Dobrý deň, volám sa Martin z firmy Hikvision a som tu, aby som vám predstavil naše inteligentné riešenie pre dopravu na podujatí Intertraffic 2024. Riešenia pre dopravu od Hikvision sú určené na riešenie problémov s dopravnou situáciou, znížením počtu dopravných nehôd a zvýšenie bezpečnosti cestovania. Naše riešenie môže poskytnúť viacero systémov pre manažment dopravy, manažment porušení pravidiel cestnej premávky, varovné systémy pre dopravnú bezpečnosť. Informácie o cestnej doprave sú získavané prostredníctvom kamier, radarov a ďalších produktov. Mobilné riešenie firmy Hikvision je vytvorené na videokontrolu bezpečnosti vo vozidlách verejnej dopravy. Okrem základného získavania pozície GPS využíva bezdrôtovú komunikáciu 4G na dosiahnutie audiovizuálneho manažmentu s využitím prvkov umelej inteligencie. Systém detekuje mŕtvý uhol a ďalšie inteligentné aplikácie, ktoré môžu dopomôcť vyriešiť problémy verejnej dopravy, školských autobusov, prenajmov vozidiel, železníc a ďalších odvetví. Parkovacie riešenia Hikvision usmerňujú vodičov k rýchlemu nájdeniu voľného miesta s produktami, ktoré možno ľahko kombinovať a integrovať pre rôzne scenáre, vrátane vstupov a výstupov, parkovania mimo ulic, parkovanie na uliciach, otvoreného parkovania a iných. So systémom ANPR prispôsobujeme možnostiam autentifikácie flexibilnými pravidlami prístupu, vizualizovanou navigáciou parkovania pre efektívne, bezpečné a pohodlné predchádzanie vozidiel a zjednodušený manažment parkoviska.